Ako vedia vodiči poskytnúť prvú pomoc a či majú autolekárničku pred dátumom spotreby. Aj na toto sa zamerala kontrolná akcia polície. Tri hliadky spolu s pracovníkmi Slovenského Červeného kríža boli na cestách Prievidského okresu 9. júla. Cieľom preventívno-výchovnej osobitnej kontroly je zistiť stav úrovne vodičov pri poskytovaní prvej pomoci a v prípade nedostatkov ich vlastne oboznámiť so základnými pravidlami poskytovania prvej pomoci. Podľa platnej legislatívy je súčasťou povinnej výbavy vozidla aj autolekárnička. Nesmie však byť po dátume expirácie, inak vodičovi hrozí pokuta. Pokiaľ má vodič po dobe expirácie lekárničku, tak mu môže hroziť až pokuta do výšky 50 eur. Zatiaľ, čo sme zastavili všetkých vodičov, tak výbava povinná, do ktorej patrí aj autolekárnička, bola v poriadku. Všetky lekárničky mali správnu dobu expirácie a boli nové. Na obale autolekárničky je dôležité všímať si dátum expirácie. Neznamená to však, že po jej uplynutí ju musíte vyhodiť. V podstate dá sa poskytnúť aj preexpirovanou lekárničkou alebo preexpirovaným zdravotníckym materiálom prvá pomoc. Tá expirácia vlastne hovorí o tom, že ten materiál je sterilný. Po prekročení doby expirácie materiál už sterilný nie je, ale vo vzťahu k poskytovaniu prvej pomoci a záchrane života táto lekárnička nám môže pomôcť pri záchrane života. Materiál z autolekárničky môžete napríklad použiť pri domácich poraneniach. Doporučuje sa však na ranu priložiť sterilný štvorec a až potom ju obviazať obväzom po dobe spotreby. Ale vo vzťahu k výbave auta zákon hovorí jasne, že lekárnička nemá byť po dobe expirácie. Vodičov chceme naučiť, aby mali k dispozícii na poskytovanie prvej pomoci lekárničku, ktorá má sterilný materiál a nie je preexpirovaný, napríklad dezinfekčný prostriedok. Ak sa chystáte na dovolenku do zahraničia, je dobré vedieť, že vo vozidle musíte mať autolekárničku podľa predpisov krajiny, v ktorej máte vozidlo registrované. Okrem autolekárničiek, hliadky polície a Červeného kríža zisťovali, či by vodiči vedeli poskytnúť prvú pomoc pri bezvedomí alebo veľkom krvácaní. Zatiaľ iba teoreticky. Vedeli by ste poskytnúť prvú pomoc pri bezvedomí? A to znamená, že by sme resuscitovali, stlačali hrudník a zabezpečovali umelé dýchanie v pomere akom? 30 ku 2 za 1 minútu. Vlastne tam sa minúty už nedávajú. Alebo teda... Vlastne sme to robili len tak, že v pomere 30 ku 2, to znamená, že 30 stlačení hrudníka a 2 vdychy. A správne by to bolo vtedy, keby sme ako tomu postihnutému, keď zavedieme umelé dýchanie, pozreli sa na hrudník a keď sa zľahka dvihne, tak je to v poriadku. A toto robíme do príchodu odbornej pomoci. A ešte jednu otázku, také masívne, veľké vonkajšie krvácanie vám valí z ruky, z nohy krv, tak prvá pomoc by spočívala v čom? V zastavení krvácania a obviazanie miesta. Áno, ale ako, akým spôsobom? Že by sme teda... Priložili na otvorenú ranu, zatlačili a fixovali to. Tak každý vodič by mal vedieť poskytnúť prvú pomoc, keď sa niečo stane. Vodiči pri kontrole obstáli v celku dobre. Autolekárničky mali v poriadku a s poskytnutím prvej pomoci by si ako tak poradili.